zasa po týchto moderných tancoch zasa trošku presunieme do toho nášho klasického ľudového tanca. Zatancujú vám deti 2. a 3. ročníka. Bohužiaľ je kandel, teda vďaka Bohu je kandel väčší záujem tancovať ľudový tanec, ale bohužiaľ nemáme ešte ľudové kostýmy, tie práve kroje, takže dievčence vám zatancujú len v takých ľudových oblečkoch. A tento tanec bude ženská rozkazovačka, choreografiu nám cvičila pani učiteľka Kutalová a nazýva sa Očová.